Tak premiéra v 4. lige nám vyšla, chlapci zabojovali, podali veľmi dobrý výkon a vlastne za prvých 10 minút zmietli súpera z ihriska, keď vlastne rozhodli zápas a dali krásne 3 góly. V priebehu týchto minút sme ešte nevyužili niekoľko šancí, potom sa hra trošku ukludnila, hostia vyrovnali hru a prvý polčas skončil 3-0. V druhom polčase bola hra vyrovnaná, potom sme zvýšili na 4-0, trošku sme polávili, čo hostia využili na strelenie gólu, avšak víťazstvo sme si ustrážili a víťazný gól, ktorý sme dosiahli, si nešťastným tečom dal hostujúci hráč. Ďakujem chlapcom za víťazstvo a pozývam všetkých divákov na budúci týždeň, keď znova hráme doma s Poltárom.